Žijete v páre, žijete vo dvojici ako väčšina dospelej populácie a počuli ste už, že sa o dvojiciach hovorí, že medzi nimi zafungovala chémia? A je to pravda? Čiastočne áno, na začiatku sú nejaké emócie a vylučujú sa nejaké hormóny a keď to zapasuje, tak dvaja sa začnú priťahovať. Ale čo potom? To s dlhodobým vzťahom. Stačí chémia? Veru nie, je treba, aby začali fungovať isté zákonitosti fyziky, nejaký systém. Je to podobné ako s búrkou. Na začiatku stačí zamávanie motýlnych krídel nad oceánom a začne sa niečo hýbať v atmosfére, mení sa tlak, vytvorí sa trenie, elektrické výboje, kondenzácia a potom gravitácia priťahuje kvapky k Zemi a máme z toho dať. A podobne to aj vo vzťahu. Každý vzťah je síce iný, ale určité zákonitosti tam fungujú. A keď sa chcete dozvedieť viac, kliknite na link pod týmto videom a našej web stránke o tom hovoríme podrobnejšie. Je to zaujímavé.